wejdziemy teraz tu, zadamy tylko, tu damy po ojcu, a tu też damy wszystko. Fajnie, ich tu je veľa. Toto tu ešte stále nechápem, ako mám vyriešiť. A ešte tejto. Počkať, máme double double price. Skontrolujem, či je to pravda. Tým pádom by som toto predal. Predáme aj toto? Nie, to je vlastne... Malo za to dostaneme. A môžeme predať tehly? Niekde tu som ich mal. Mám len 2 minúty. Dá sa len takto. Skúsim predať aj tieto. A takisto predám toto. Viac vytváram, čiže toto by nemal byť problém. Prípadne ešte môžem predať aj... Máme tu zlaté tehličky. Máme 9 sekúnd. Nie, toho nemám až tak veľa. Dobre, čo môžeme? Skavátor alebo skôr? Miner's Crow je čo? Mohol by som sa zachrániť životom. A pôjdeme niekde, kde nemám. Napríklad tu. Miner's Crow. Wow. Toto je čo? Trees. No, toto tu veľa nezískam. Počkať, môžeme vlastne sa konečne dostať k tomu. Jak sa to má? Čiže ešte jeden elektronik. Môžem len jeden. A tu dáme plastik, dáme 10. Energy je low. Máme tu nejaké ryby. No. Dobre, tu by mal byť peppers. Mm.
Dáme jeden tu. A jeden dám mining rod dám tu. Aj keď nemám. Dobre, a jedno dám tu. A máme jeden skill. Dáme... Toto tu. A môžeme počkať na ten amulet. A môžeme kúpiť už zvyšné ostrovy. $12,000. Pôjdeme do tejto strany. Tu jeden zvyšil. A na tieto už nemáme. Dobre, ja stále čakám. Toto áno. Weather. Dobre. A toto tu už môžeme... aj volať. No, a ktorý skill teraz? Môžeme... Supply, nie. Nie, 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 nie. Ballistic. Phishing? A nechceme phishing. Mohli by sme toto konečne do tohoto investovať. Logistik. Veľmi uvažujem, že čo vlastne. Tektúra. Volts. Dáme nový scrolls. Chcem vidieť, že čo to je. Moment. Tu sme do tejto strany išli. Do tejto strany... ešte nie, toto už je zbytočné. Magic. Find fairies. A ideme. Tu si dáme. No, konečne. 125. Demon pickaxe, potrebujeme 3 elektronik. Dáme to tu.
Už je v tom chaos. Čo tu dáme? Musíme dať glas. Zostajme za tento. 73. A dáme tu mining rod. To nemá zmysel takto. Dobre, pôjdeme do tejto strany a tu dáme toto. Dobre, dáme rybičky. Dobre, skúsime toto, čo je. Green pigment. Pigment, to ani nemáme. A toto je čo? Aha, to vlastne potrebujeme fiberglass. Na fiberglass nemáme. Na fiberglass potrebujeme royal coat 15 kusov. Čiže potrebujeme nemáme leather. Ani fiber. Dobre, skúsim ísť do tejto strany. Či tu niečo nie je. Bottled water. Steel, nič. Musíme prebehnúť. Skúsime. Počkaj, najprv vytriedíme toto.
Takže, čo si dáme? Expert Scrolls. Chcem to tu vyčistiť, že by som videl. Sedaví, čo z toho získame. Doplníme stamina. Tu sa nedá ísť. Skúsime ísť tu. Á, PowerPoint, to sme zabudli. Sme chceli zistiť, čo na čo to je. Frozen Galaxy. Bude niekde tu? Čo to má byť? Nevidím žiadne vysvetlivky. Nič, skúsime to tu. Toto vyzerá ako jedno. Toto tiež jedno. To, takto dva. Tom jedno. Tak sa mi nechce riešiť teraz tieto veci. Raz, dva, raz, dva. A tak sa mi to nechce teraz riešiť. Toto máme, toto máme, toto tu nám netreba. Dobre, čo môžeme predať? Dokopy nič, ani dokopy nič nemôžeme kúpiť. Takže počkáme si, potrebujeme Meister Boots. A môžeme dať weather konečne.
agree. Dobre, čo tu môžeme dať? Tu bolo asi pumpkin. A toto potrebujeme 5. Konečne by som chcel droid. Čo potrebujem na pigment? Cactus seaweed. Aha, tu máme tieto. Dobre, chcem vedieť, čo je toto. Čo potrebujeme pigmenty. Dáme 10. Tu dáme... Tiež... Nemáme dostatok nightshade. You should eat. Dobre, skúsime, čo je toto. Bottled fairy. Nemáme žiadne fľaše. Sakra. Dobre, tu dáme polovičku. Tu dáme tiež polovicu. S čím doplníme. A bottled fairy. Fairies, kde ich nájdem? Teoreticky tu? Nie. Tu sú. 1, 2, 3, 4. Môžem aj týchto. No a teraz vlastne čo z toho? Dobre, jeden dáme tu a ďalšie Builder Scroll. Torchback, Demon Scroll. Vlastne môžeme teraz týchto chytiť.
Jeden, dva. Shrine. Ešte je aktívny. A teraz čo je toto? Nezdá sa mi, že by sa niečo zmenilo. Nevadí, ale na dnes to bude všetko. Ďakujem za pozornosť, čaute. Dúfam, že sa vám toto video páčilo, ak áno, ťuknite odber alebo subscribe, aby ste ma nezmeškali. Do komentárov píšte ešte, čo by ste chceli vedieť. Nájdete ma na Twitteri a Facebooku, prípadne ma podporte aj inak, linky budú v popise. Ďakujem za pozornosť, čaute.